Ahojte, vítam vás na kanáli Hraj sa so mnou, hračky pre deti. Dnes tu mám takúto úžasnú Pepu. Je to Pepa, ktorá sa dá vymaľovať a vytvoriť ako len chcete. Zatiaľ je kompletne biela, sú pri nej fixky, ružová, červená, čierna a žltá. A s nimi čoskoro Pepu vyzdobíme. Vy si môžete samozrejme vyberať ako chcete, vymaľovať ju ako chcete, pretože sa tu píše, že sa dá oprať a pomaľovať znovu, takže môžete vyskúšať veľa možností a pokračovať znovu. Tu sa pozrieme, čo sa tu píše. Veselá Pepa na vymaľovanie. A samozrejme sa tu píše, že sa dá vyprať a znovu vymaľovať. Úžasné. Vyzerá to veľmi krásne. Hračka je určená pre deti od 3 rokov a je od EMC Toys. A takto vidíte tú Pepu, ale ja ju idem už rozbaliť, aby sme sa na ňu pozreli. No, tu je Pepa. Fanúšikovia ju určite poznajú. Je veľmi krásne toto naše prasiatko. Má šatočky. To sa dá tiež vymaľovať. Malé nožičky. Tie sú už ružové. Takže topánky už má. Ústa sú už nakreslené, aj očká. Potom má korunu, kvietok a krídla. To bude asi kostým. Nejaká víla alebo princezna. Tá látka je veľmi hladká, hebká, takže preto sa bude dať asi ľahko znovu vymaľovať. Je veľmi hebká, meká, tak pocit teda ako vata, takže nie je nejaká plišová hebka ako plišové hračky, ale je to hladké. Ceruzky som tiež rozbalila. Som zvedavá, aké budú. Vyzerajú dosť tenké. Uvidíme, ako sa to s nimi bude dať vymaľovať všetko. Toto je žltá. A ešte ružová s červenou. Vyzerajú podobne, takto otvorené. No, nejako sa neviem odvážiť začať, ale tak začnem. Niekde musím začať. A Pepa nemôže zostať biela. Takže idem ju vymaľovať na ružovo. Takže tie fixky sa správajú ako také obyčajné fixky. Nie je to úplne jednoduché celé to vymaľovať. Nie je to tak asi hladko, ako by som čakala. Vidno tam trošku tie ťahy fixkov. Ale myslím, že je to zábavné aj napriek tomu. Nožtek už mám hotový. Alebo rypáčik. No a aby to nebolo celé také nudné stále s ružovou, budem pokračovať žltou a vymaľujem korunu. Tá je takáto tenučká, takže sa hýbe. A hore, tam vidíme hlavu. Tá koruna je z inej látky. Vymaľujem ju na žlto. Tada! Koruna je hotová. Pozriem sa, ako budem pokračovať. Možno šatočky by som mala vymaľovať. Myslím, že s touto červenou. Tento kvietok. Urobím skôr kvietok. Bude červený. Je to celkom pekné. Ale potrebujem ešte nejakú zelenú. Alebo ako to mám vymaľovať, keď tu nemám zelenú? Má to byť čierne. Do stredu dám asi takto žltú. Ale ako to? Tu stonku? To je škoda, že tu nie je zelená. Tu čierno? Tam to čierno. Takže tento kvietok bude mať čiernu stonku.
No, 4 fixky to je dosť málo. Chýbajú mi tu ešte nejaké farby. Keď sa pozriete na tú červenú a rúžovú, tak sú veľmi podobné. Vyzerá to ako tá istá farba, len táto je svetlejšia a táto tmavšia. No a teraz idem vymaľovať čatočky. No a napadlo mi, že by to bolo také nudné dávať to celé rovnakými farbami. Je to dosť podobné. Potom tu mám už len tú čiernu. Tak som si tu doniesla ešte množstvo ďalších fixiek, ktoré sú na trička. Ukážeme si ich určite v nejakom videu. Dá sa s nimi kresliť na látku. Tak budem mať teraz veľa farieb a môžem to roztočiť. Tak, toto bola červená fixka, ale v skutočnosti je oranžová. Takže Pepa dostala žiarivé oranžové šaty. Tu vzadu je dieročka, pozrite. Tadiaľ asi prevlečieme chvostík tejto našej Pepy. Je naťahovací, vidíte? To je vtipné. No a keďže mám už zelenú, môžem dokončiť aj kvet. No, napadlo mi teda takéto niečo kreatívne. Je to sprej na textílie. Je to úžasná ružová farba a funguje takto. A keď si to nastriekam, tak prejdem ešte tieto miesta, kde vidno tie ťahy fixkov. A teraz vidíte, je to oveľa rovnomernejšie a krajšie ružové. Takto sa mi to oveľa viac páči. Takže bude to také trošku vymaľované a potom to bude dotvorené mojimi vlastnými pomôckami. Teraz je ozaj ružová. Tak a teraz krídla. Rozhodla som sa, že budú z jednej strany modré a z druhej fialové. Tak a trvalo mi to dosť dlho, ale moja Pepa biela s kvetom je konečne hotová. Páči sa mi. Tvarička je krásna, keď je urobená s tým sprejom, aj koruna je krásna. Kvietok som vymaľovala z oboch strán a vždy inak. To sa mi páči, v skutočnosti to možno mala byť nejaká čarovná palička tejto viely, no ale ja som z toho urobila takýto meniaci sa kvietok. No a tu sú krídla, tie som vám už ukazovala. A takto sú z druhej strany opačne vymaľované. Chvostík je tiež ružový. Už ste ho videli. No a žiarivé oranžové šaty. Dobanky už boli ružové a telo je ružové tiež. No Pepa sa mi teraz veľmi páči, vyzerá úžasne a bola to vážne zábava. Teraz si myslím, že sa to nebude dať asi dobre vypraciť sa v tej práčke, ale to nevadí, pretože ja som sa zabavila aspoň jedenkrát, no a vy keď to vymaľujete fixkami, môžete to skúšať aj viackrát. No a môžete písať dole do komentárov, ako ste vymaľovali svoju Pepu vy, či ste tam dali nejaké vzory, alebo aké farby ste si vybrali na vymaľovanie. Prípadne mi napíšte ešte, aké farby som mohla zvoliť ja. No a ak sa vám moje video páčilo, nezabudnite mi nechať palček hore, napísať komentáre, pozrieť si ďalšie videá a prihlásiť sa na odber. Ahoj na budúce!